Tomáš, vstup do Hlinka grécky kapu nebol vydarený. Kde možno hľadať tú príčinu, prečo to nevyšlo? Najmä v efektivite? Tak určite musíme sa viac tlačiť do brany. A možno to vyplávalo aj z toho, že sme mali slabší prebrankový priestor. A to musíme zlepšiť do zajtra určite. Je na vás vidieť veľký smutok. Možno aj z toho, že ste boli Švajčiarom viac ako vyrovnaným súperom? No, myslím si, že sme boli aj lepším súperom. Mali sme určite viac energie. Tribúny boli plné, nás pozbudzovali furt a je to škoda, no veľká. Ako si sa ty osobne cítil od toho zápasu, pretože k týmu si sa pripojil len v nedeľu, takže veľká výzva? Tak áno, ale myslím si, že som sa rýchlo adaptoval. Som veľmi rád, že som dostal túto možnosť a budem ešte pokračovať ďalej. Gólová situácia v druhej tretine na 2-3, ako si videl ten moment? Tak vlastne vychádzalo to z našeho pásma, išli sme dopredu a nahral som to Liščovi a chalani sa tlačili do brany a jednoducho z toho to vypilo, že sme sa tlačili do brany, sa odrazil púk a ja som to tam len dorazil. Zajtra Kanada, bude to možno taký najväčší zápas doterajších vašich kariér? Tak myslím si, že áno, ale nemôžeme mať žiaden rešpekt pred nimi, musíme bojovať viac a viac. Ukázali možno dnes Fíni, aký je recept na tú Kanadu, predsa len vyhrali 9-6? Tak áno, tak je to zaujímavý výsledok proti Kanade, ale zajtra je nový zápas a musíme do toho naplno. Janko, na úvod Hlinka Grécky Cupu prehra so Švajčiarmi, ten výsledok vyznieva možno až príliš kruto, čo na to hovoríš? Vyzerá to zle, ale priebeh zápasu bol, že sme boli chvíľkami aj lepším tímom ako oni, ale viac premenili šanci ako my. Či možno docieli, že tá koncovka bude efektívnejšia? Zjednodušiť to viac streľby? Myslím si, viac do brany chodiť, viac streľby, lepší screen a bude tam padať góly, keď budeme strieľať. Ako vám dnes možno pomohli diváci? Takmer 3000 ľudí na otváracom zápase domácom slovenskom tu v Trenčine? Atmosféra bola perfektná, fantastická, nemôžem si sťažovať. Ľudia boli perfektní a dúfam, že prídu aj na ďalšie zápasy. Čo sa dá možno vylepšiť do toho zajtrajšieho zápasu s Kanadou, ani nie o 24 hodín? Viac streľby, veriť si proti ním, lebo to sú takí istí ľudia ako my a veriť si hlavne. Kanada prehrala s tými vysoko 6-9 pred tým zajtrajším zápasom. S nami asi extra motivácia pre nich, ale aj pre vás, keďže sa očakáva takmer plný dom. Určite áno, proti Kanade je vždycky veľká motivácia hrať a určite ideme vyhrať do toho zápasu.